Ich pán Bičko nevedel Napíš mi, o čo potrestať. ide, malá mrcha. Láska. Že oni si berú Malá chorého mrška. človeka do papuly. Láska. Napíš mi, A o čo čo si to je ide. všíma? Odeň takých. To nemáte, to nemôžeš Odbež domov, vidieť. to pojeba. Toto nemôžeš vidieť ani ty. Mne, Magda, mne ani na moju piču nemôžeš vyskočiť, lebo ani to by som ti nedala. Ty zadubená piča, na mňa tiež nadávať. Zapnem si stream, som zvedavá, či tam pôjdeš. Strčím ťa naspäť tvojej mame do piči. Odkiaľ si vyšla z toho plavého kúta ťa strčím. A potom si všetky pustíme, čo to? Ale toto mi vždycky musíte dávať hneď. Oni sa idú starať. Vysocky, čo vám bolo ľúto, že sa nepomohlo karme? Tej zadubenej, taká je zadubená, jak aj Magda. Jedna väčšia chrontina, jak aj druhá. To sú cestné krásavice. To sú cestné krásavice, jak môj muž povedal. Cestné. Cestné. Dobre, ďakujem, Slovenka. Ona je veľmi nepríjemná žena. Ešte máš čas. Ty sme to stihli. Daj mi jednu. Miška, ty si z toho nerob nič. Nerob si moja z toho Nie, nič. Dudu, teraz nie, Dudu. Tentokrát to prestrelili. Áno, daj im to, čo si zaslúža, ale tvoja hlava a tvoje srdce nech sa s tým netrápi. Tentokrát prestrelili, Dudu, ty ma poznáš. Ty ma Chápeš, čo ti Zuzana. myslím? Že tvoje srdce hovorím. nech sa s tým netrápi, Ne. ale treba im dať dobrú príučku. Dobrú príučku, kade pôjdu, aby Áno. fasovali. Aj. Také štetky, čo robia zo sebe mala. Najväčšie kurvy roba na TikToku. Samozrejme, že Dudu. ide Najväčšie kurvy To za sa malú idú mrchu, robiť tu áno, na zelená. TikToku. Nech sa Ide páči. zelená, už tentokrát Máte ide zelenú zelená. naši ľudia. Tentokrát ste Tentokrát zašli ide. veľmi ďaleko. A to iba oni dve. Včera, ako bola tej krčme, bardzo byl pojeba. Však to, ja ti hovorím, že to sú cestné kurvy. To sú cestné kurvy, ktorí nemajú svoju hrdosť. Nevedia, čo je ženská hrdosť. Proste sa ukazuje, ako Ideme ona na slope. Silvi. Tisíča. Jasné, že Bez áno. domovkyňa pojebaná. To by si sa umýla radšej. Ja viem, aj mňa už nasrali. Silvi, jasné, že áno. Áno, Dudu, Braško môj, áno, rozhodli sme to tak. Toto bolo posledné, toto bola Dojdem. posledná šalka kávy. Silvi, uvidím, ja budem mať s robotou, dojdem do Bratislavy, stretneme sa, dohodneme všetko. A dneska hentá z Gerba, tá 2-eurová kurva, tá dneska je v Bratislave. Treba ich dať obidvoch dobre dolámať a tej kurve treba dať vlasy dole, aby bola jak Fantomas. Tam budú na vlaku Jak Fantomas. bezďaci. Toto bude mať veľmi ťažkú dohru. To pamätajte teraz všetci. Toto video si tiež pustite. Ahoj, Miško. A naučite sa to. No vám zajtra to robí. Keď nám zajtra nerobí, ja to celá robím. Ale Však takto istotu začnem riešiť teraz ja. Jaj. Pane Bože. Magda, ty zadubená rakovina. No moja ti tak nadáva. Keď oni si berú do papuly chorú ženu, ktorá je chorá, nehambá sa. Ja si mám dávať servetku pred ústa, povedz mi. Keď oni si nedávajú, na chorú ženu idú, nehambá sa. Nehambá sa, tie smrťky vyjebané, nehambá sa. Baška, toto už na nás neplatí. Iba toľko ti k tomu poviem. A viacej sa nevyjadrujem. Veď v Bratislave sú. Baška, Ja prestaň. povedala na streame, že budú v Bratislave. Zrazu. Nemala si mi to poslať. Na vlakovej, budú ich obrať. Pochybujem, že je u Eriky v Trnave.
Že je Nikto si do domu nepustí bezdomovcov. ale je Nikto